Ťaťa do kavličko. Joj, páni. To očami točí. Jeden nový tu je, nejaký nový tu je, 4 auta tu je. Hej? Čo je tu, Almera, alebo čo tu je? Neviem. Nejaké auto pribudlo jedno. Nie, prečo, ale má také divné majáky tam. Ale... A on vzadu má široké nasadené, vidíš? To je veľmi skúželo. Díky. A dole ručne. Dole. A toč. No, tak je to robil. Dole ručne a ideš. Zaťahni hore, daj dole a už tu volám. Len toto urob, trhni. A daj dole. Tak, vidíš? Tak. Nebudem mať nejaká šanca. Ale on tu, jak robí tie šmiky, tu by som sa bál. A ne? Tu na, nie. Čo? Od čo? Od čoho? Trhni ručnú, už trhni a už... A daj dole. A už vás ideš. Vidíš? Dosne. Na stovačky. Ale prečo zdochne, keď mám spojku, vidíš? No, a nie zdochne, niekedy vidíš. To ti zdochne. Hej? Niekedy ti zdochne. Mne sa to nikdy nestalo, keď som zajebal spojku na... Ten náraz, alebo zdochne. No, už sú všetci na mieste. Musíme si urobiť aj my taký gang. Joži, Kubánko to vtečí. A starému vysvetli. Ale dole. Teraz nie, to opačne. Zase, prečo zdochne môj? Teraz urobíme inú paradičku. Takú otočku ideš robiť. A vieš čo rob? No toto. Toď sa, ale len tak ťahaj ručnú, hore, dole. Už je ďalšia. Poď pozrieť za blchu, keď nie, tá príjemná späť. Tam je veľa snehu. Hej, to sem. Pusti dole. Tu sa trošku poblúbne a ideme, hej. Nejmyšli na kachličky. Ale to tu za chvíľu musím zrobiť, more. Tak, tam? Maličku. Nedávaj takú rýchlo. Ty poznám do dvojky. Do dvojky. Bum. Daj, ručnú a plyn. Plyn, toč. Ne. Kurva. Nie. Počkaj, pangle. Choď pomaličky. A oni jak glupí sú. Nie, dobre, ideš. Pozerám. Že DK-uje. Dikto ten zavolám. Klub. Dobre, tu, choď. Rodička. To sa bolo Opolsky. Toto je Opol. Marečku. Vyrovnaj auto. Vyrovnaj auto. Gastu. A už tu nakru dajdeš. Bum. No way. Za 20 babi, super kolosál. Ale to. Josi, máš to? Ja ťa nemám, Ja do piči.
Čakaj, bo Bavoro To sa tam bude ňou v tume. Hej, sa točí, Bavoro. Neťaď. Počkaj, bo aj Felicia sa stretala. Držete maličko. S čajami, šajmi. To ja Feldy, ne? To bolo za 20 babi. Tak to do piči babíka bolo. Daj dole. A už iba bez plynu nechať auta. Zrovnaj, plyn. Nemám Ja čas. poviem, že nie, lebo robím šmiky. Chod tam. No?